Čaute ľudia, dneska si zahrajeme hru a pre začiatkom videa nezabudnite dať like a odber a so mnou je tu host a predstav sa. Takže čaute ľudia, máme Tomoli a prečo mi nejde ukázať emol, prosím, nejde ľudia, ok, poď sem. Idem. Poďme na druhú stranu. No poď. Dobre. Sme tu. A ako hovorím v každom videu, užite si toto video a teraz je to zase z Backrooms, ale to milé video som zase vymazal, lebo to bolo úspech. No! Jak napísal, že no! Tá Stigma napísala, že no! Áno. A dúfam, že si užijete toto video a môžeme sa vrhnúť na toto video. Každý som na bojovku. To je dobré. A ja mám to vo slúchatkách, takže to budem počuť na nič. No, asi si... Ja som si radšej vypal. Čo si to spravil? Ja som si ich radšej vypal. No ja si to už vypal. Zri. Nekamo loading. Vidím čiernu obrazovku. Kde dáva, že main game. Aha, táto hra sa volá m.e.g.endless reality. Takže keby ste si to chceli zahrať, tak sa môžete na to joinúť. Asi ste to už hrali, možno. Áno, ale ľudia, niekto vám je na 8 rokov, ale ja to neviem stretnúť, kamo. Ani teba to nejde teleportnúť. Prečo to nevidím, kamo? Mňa to nejde teleportnúť, vole. Ja mám 1000... No, konečne som tu. Kde si to, Molly? To neviem, kamo. Ja sa Tu si, čau. No, kam ideme? Ideme to nastaviť, či? Ne. Tak poďme. Kamo, ja to idem na... No, že to asi nastavené. Poď. Okej. Daj si baterku. To máš. Nevyňaj si, nevyňaj si. To máš. No? Prečo mám to je level 27? Ojojoj, baka. Kamo, radšej majme zapaté baterky, ľudia, lebo normálne. Ja som nič nevidel. Nič, kamo, nič. Radšej si ich vypneme. Ja reálne nič. Musíme, nie, čakajme sa. Reálne ja nič nevidím. Vidím niekoho. Čo vidíš mňa? Ideš prvý ty. Okej. No, pozor. Aha, ventilácia. Kamo. Level 1. A ty máš level 1. No, kamo, ale tu to schovajme. Zhasni bater. Na čo? Potom nič nevidím. Pozor, lebo niečo ide. Nejdem. Nie. Tam bolo niečo. Kámo, tam bolo niečo. Tam je v rohu. Kámo, v rohu je niečo. No, a mne sa asi vybije telefon reálne. Dobre, nič. Kámo. Kámo. V rohu je niečo. V rohu je niečo, kámo. V rohu je niečo. Spásni baterku. Na čo? Zhasni, kámo. Na čo? Kámo, čo plačeš? Kámo, to sem. Kámo, čo plačeš? Kámo, ide to sem. Chod sa pozrieť do rohu. Kámo, zinfarktuj. Však tam nič není. Bo jasné. Tam. Nič tam není, kámo. Nič tam není.
k tomu. To je jaká mŕtva. Či? Chod tam. Ono to otvára oči. Mlá. Ono to je háklivé na svetlo. No, vypni baterku na to. Počkaj, ale keď je háklivé na svetlo, tak môžeme potom prejsť cez to. Nek tam ochod, poď k tomu. Aj kamo to nič není? Ne. Ok, povedz. Tak nič. Tak nič. Poďme tak auto. Áno, tu niečo kričí. Kde? Rýchlo. Niečo tu je. Je tu piť. Almond. Nejaké tam bolo. Nejaký almond. Lepo. To ma idem za sebou iba. Ja som docela dosť ľudia stretli, ako to. Ja nemám rád hororové. Tam reálne, tuto je. Reálne môžeme ísť iba. No, daj si pozor. Ty vogo. Kde si penali? Je to za nami? Ne, je to bugnuté. Aha. Kamo to robí Michaela Jacksona. Tam rýchlo pozoskovať. Reálne, že to je zabugované. Nekamo pozoskovať. Však to je zabugované. No jasné, vybavne to na teba. Časni baterku a vybavne to na teba. Však som sa na nič. Kde si? Ja som v tom bunkri našla. Ja som pri tej... Ja tu... Kamo. Však ale reálne. Dal ti to damage? Nie. Poď dať auto. Tu asi niečo bude. Nie, toto nič není, to je sledom o tom ešte týmto smerom. Reálne tam nič není. On sa tu hýbe. No a? Nemôže, ty pozeráš na to, tam nepozeráš chvíľku na to. Iš. Čo? Nemôžeme pozerať jemu vať, keď sa pozeráme. Tak ale reálne kam môžeme ísť iba? Týmto smerom. Tak aj tým sme akurát prišli. Ale si radšej otvorím túto šatku. Yes. Ešte, kam, kde si? Ja to neviem nájsť. Ale áno, poď. Poďme. Pozor, z boku. Yes! Som v bunkri. Kamo? Dali. Nice. Aha, tá kamera je najlepšia. Tábo. Ukáž, aký bude ďalší level? Zdraví, čo bude ďalší level. Jaj? Tak poď. Nie, vyberiem. OK. Čo si dal? Neviem, nejde mi to vybrať. Tak poď. Čakaj, ja to viem možno vybrať. Mám toto. Aha, dal som. Dám, že do pool rooms dáme. OK, kámo, to som čítal, že nebude zabugované už. Vieš, čo to je? Pool rooms. Ne, kámo, nechcem vedieť. Tam sú tie bazény, tam je tá voda. Ne, kámo, ne, prečo by to robiť? Reálne, že tam nič nebolo. Aha.
Vidíš? To je pekné. To je pekné, kámo. To je to za mnou. Poďme takto rovno iba. To tam nechod! Kde si tam bol? Zdrhaj. Ja ťa zabiťam. Kde si? Ale to tam bol! Čo si? Kde si? Áno. Ono to ide za tebou. Poď. A kde si? Tu si. Kde? To máš tam dvere. Poď. Och, nie. Pýtalo. Kde si? Ja som dead. Ja si dead. Kamo? Môžem spektakulár. On kam ide? Idem za ním. Kde? Aha, tam je. Už sa tancujem. Ale ty si zavrti, ale prečo by z toho nosil? Kámo, prečo si ho mechanik ide po mne? Čo? Prečo si ho mechanik ide po mne? Nevím. Kámo, ty čo robíš proste? Poďme. Dobre, pozorám, ako sa. Čo sa dávam? No jasné. No. Idem. Mal som prednosť, tak okej, tak som išiel. Kámo, ja som si myslel, že to bude menej hororovka, kámo, je to dobre. Počkaj, ja som sa neprišiel. Ty musíš ísť na koniec. Tu je na konci nejaká chodba. To som Ja som tam bola na tejto chodbe. Ne, to je to kámo, to backrooms, takže to môžeš pomôcť. A nikde je. Nevím. Vieš, kde sa to buglo, ty? Nebuglo? Kde sa to buglo, ale ti môžem radiť, kde to je. Jo, že radí, kde to je. Že kde je ten čo len dole. Ja som na nejakých schodov. Ja pozor, ide za tebou. Kam ide? Po schodoch ten týpek. Nejde. Ide. Nejde. Ide kam on. Nejde, dobre, nejde. Čo? Ale bol tam. No, ty ako ho môžeš vidieť? Ja ho nevidím. Práve. Ja ho vidím. Ja ho práve, že nevidím. Tak ako dnes to dobre buglo. Ja nej som vystrašený. Však vôbec. Aha, toto si myslel, po týchto schodov možno, že šiel. On išiel tam, odkiaľ teraz išiel po tých schodoch, ja si išiel, tak on išiel do Komo, toho... tu je koľko tých schodov? Neviem, nič nevidím. Niečo si dal na prstom. Lebo to môžem. A tu sú nejaké slajdy. Prosím, nech to je výťah reálne. Takže ja som stratený. Prečo stojíš na mieste? Ja nestojím. A reálne, kde je to monštrum? Ja hlavne si to buglovať nemôžem. Tak počkaj, tak mi hovor, že kde je.
Ja nemôžem to spektatovať. Ja som pasci. To prvá. Ja som pasci. Toto je dosť. Reálne, ale kde je? To je zabugované. Paráda. Tak skús mi ísť potiaľto. Tak akože nič, ale... Skúsim to nejako nájsť. Ja? Nie. Aby som šiel tomu výťahu, lebo to je zabugované nejako. Jež? Čo sa stalo? No výťahu zába. Nebol som. A to trápilo si bylo. Tak to nevidím. Reálne. Reálne to máš... Reálne ono to má 16 minút. Tak poďme to už ukončiť. Ok, ľudia, toto by mohlo byť už koniec. Takže čaute ľudia a dúfam, že ste si užili video a vidíme sa zajtra. Čaute! Subway, Mick Frappé,